No takže teraz ma, no vidíte, ako ma vidíte, lebo tuto za, na mojom mobile som si dozadu zapol síce baterku, ale to pomáha s prepačením prd. Takže ja zapalím svetlo tu na fotobunku. Halo, svetlo! No, teraz ma vidíte, keď to není také dôležité. Iba vám chcem povedať, že sa mi to znova vyplo. A že budú 4 videá na mojom kanáli, pozrite si ich, odporúčam vám ich. A ja už som prezlečený takto, aj v teplákoch. A no počkať, lebo svetlo zase. No, takže hviezdy nebude vidno, takže ja to pozastavím a potom vám poviem, aké hviezdy boli a kam padali a koľko som ich hlavne videl. No a to bude tak asi zatiaľ všetko a ja sa vám potom ešte ozvem, to už bude záver dňa, ale nebojte sa, není toto posledné video takéto, ja ešte natočím. Počúvajte, ja budem ešte natáčať nielen puklice na ten YouTube, ale aj takéto veci, takže prosím vás, ako je Barbora Vyšňajová z mojej školy, do ktorej som chodil, nepíšte mi somarinu, lebo ja som napísal, ja som dal minule na YouTube video so slizom a ona mi napísala, to není sliz vlog, ale hapka vlog, tak mi nepíšte také somariny, neznášam to. A to není na vás akože, ale na tých mojich bývalých spolužiakoch, ty, Opel Omega, Koupak Peluka, vy sa nehnevajte, na vás to není, ale je to na mojich bývalých spolužiakov. Lebo ty mi 5 rokov žrali nervy, ale poriadne. Takže to je všetko a ja sa vám ešte dneska ozviem. A zatiaľ čaute. Počúvate, videl som takú hviezdu, že až obrovská mega, no skúsim vám to nejak natočiť, ale nie, to sa nebude dať. To nestíhaš. Nestíham, babi, ne? Nie. Joj, ľutujem, taká veľká hviezda, joj, kebyže to môžete vidieť. No, jak? Kebyže toto teraz vysielam naživo, tak odporúčal by som vám rýchlo, pozerajte, voda, pozerajte tie hviezdy. Môžem tam ide lietadlo. Počúvate. Tá hviezdy by mali padať ešte aj zajtra. Takže, no mali by ešte, takže chytro von a pozerať. Večer, keď bude tma, ale okamžite rýchlo. No čaute, neviem, či ma dobre vidíte. Je 10 hodín za 3 minúty pol 11. Ja idem už vnuka, hviezdy spadli. Spadla jedna obrovitánska, za ktorou bol chvost taký dlhý červený. Krásna hviezda, ale nedá sa to proste natočiť. Kebyže sa to dá, tak dobre by bolo, ale nedá sa. Zajtra by ešte mohli pádať, dal by Boh. Takže choďte zajtra niekde vonku a pozrite to. Pozrite tie padajúce hviezdy. To vám radím. Takže ja sa vám ešte dneska ozvem, ale už dneska končím tento vlog. No takže idem sa umyť a dneska končím tento vlog. Takže. Takže ešte umyjeme zuby a ideme spať.
Nebo ja sa natočím. Aby si tam nebola aj ty. Keď tam nechceš byť. Nechcem. Poď Neboj. To až tam nesiaha. A tam sa to dá dať. Ty si dávaš aj ten list starý? Hej, hej. Ja sa učešem v mobile. Aspoň sa vidím. Musím sa ísť aj ostrihať. Na budúci týždeň pôjdeme aj na vrakovisko. A aj sa ostriham. Dám sa aj ostrihať. Zrejme pôjde aj Paťo tam na Tesco. No. No. A... Spím s dedom, no. Takže... Idem už asi spať. Počkaj, ešte si upravím týchto plišakov. OK, tieto plišace sú už tuto vedľa mňa. A ja sa ešte zakriem. Vypnem si za chvíľočku svetlo. No ideme spať. Takže na dneska natočím ešte nejaké iné videá. Na dneska. Čaute.